Ale iba jeden letí. Zo 7 jeden. Aj tebe to zhorelo? To otvorilo. No. Pozri sa. A jak to letí? Pozri, jak to horí. To komu? Letí. To je Andrej. Ježiš, to je aké Ale krásne. jemu sa spode. Splní ty kokos. Každý už tak kričia, že čo to je hen. Už kričia. Pozri, to horí, ty kokot, ty to horí. Ufo. A to už jak ďalej. Nie, ja to nechám takto, ne? A na žene? Oni... Požič mi. Ja som to zvedala. To nevadí, krsna, to je v pohode. Už si dve, tebe hore. Tento ide padá, tento padá zatiaľ. Ide hore už. Ide. Aj tento ide. Ide hore ide. Pomočte mu. Pozor! Ide hore. Elohim! Lebo sa rozprehá. Ide hore už. Ježiš, ak to je pekné, ak to hento odišlo. Ty kokot, jak ďaleko je, ty ďaleko. Ale jak je vysoko. Aj už aj Peťo jak to letí. Ufo. To sa nehorí. Do piči, čo mám hodieť, do piči, papier. Aj nepodpališ. Aj ty nemáš. Počkaj, ne? To sa nechce. Podľa, že v piči materine už. Andrej už ťa nasleduje. Tretí, ide. Andrej, jak si to robil? Andrej, poď sem. Čo sa snaží, zdvihne. Štvrtý. On padá. Hej, tam má dielu. Komu padá? Hej, má dielu. Pozor! Igo! Pozor, zapáliš to. Ide. A ide ďalej. Ide ďalej, ty koko. To už je v Bratislave, rozumieš ma? To už je v Bratislave. No už je za oceánom. Hej, pozor. To je nejaký ťažký. Veľa prianí tam máš. Práve že, áno, lebo som napísal, že pre všetkých mojich známych, vidíš? Koľko známych? A čo? No, Letí ti? to je aká krásna vec. Pozor! Tento deravý ti pôjde. Ty kokot, povedal ten deň, piči materine, však už mali nové. Hidek, hejte. To slovná. Letí ten môj ty kokos už deň. No, Tam je no, piči, hej. chod, to je môj, choď hore ide. Koľko, aj. Hej, UFO. A potom sa čudovali, že UFO one, že pozri, aké UFA. A teraz prísam, si zober, že takáto blbosť a normálne v telke dajú, že UFA boli. Na Tomášovom, hen. Ufo nad Tomášom. Raz, dva, tri, štyri, päť. Ježiš, jak To je aká vec, kde si to zohnala? Okamžite potrebujem 100 kusov. 100 kusov. Zuzka, 100 kusov potrebujem, okamžite. dobre, Kokos, ale ten môj hen vôbec to nehasne, No. devri. Ale veď, To máš 1, 2, to Oni máš... idú 10 kilometrov minimum. ísť do neba. Áno. Hen, a ešte to aj blíka, ty go, jak UFO. ty čume, že takto na Silvestra